Ahojte priatelia pohybu. Ahoj. Vyšportovaných tiel. A kondičky, čaute. Tak v tomto dieli ja a Paťko vám predvedieme, ako mať naozaj to telo brutálne, vyšportované a mať skvelú kondičku. Paťko, si pripravený na tvrdý tréning? Ukážeš všetkým, aké máš svaly? Ukáž? To je ešte nič, ale po tomto tréningu bude brutálne napumpovaný. To je všetko. Čekujte toto skvelé workout video. Paťo, si pripravený, hej? Ideme na to. Čau. Ahoj. Ahojte všetci, toto je prosím pekne motivačné video, pri ktorom vám Paťko ukáže svoj neskutočný workout. Paťko, si pripravený? Zakývaj nám. Čau. A ideme na to. A ideme kliky. Dole na zem rýchlo, už točím. Poďme. A ideme. 1, kliky, Paťko. Vyrovnaj sa, vyrovnaj sa. Vyrovnaj sa. Nožky dozadu. Nožky dozadu a ideme. 1, dole. 2, ručky dole. 3, 4, vyrovnaj sa, ja ti musím pomôcť. Trošku chod dopredu. Tak. A ideme. 1, 2, 3, 4. Dobre, postaviť sa. Nádych. Výdych. Dole výdych. Ešte raz hore nádych. Dole výdych. A beháme, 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 beháme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, stop. Nádych. Výdych. A ideme drepy, drepy. Dopredu ruky. Ručky dopredu. A ideme. 1, 2. Na ocka sa pozeraj. 3. Dole. 4. 5. 6. Dobre, stačí. A ukáž svaly. Ukáž. Napni. Dobre, ukáž druhú. Ukáž cici. Nemusíš zdvíhať. Nemusíš. Ale môžeš napnúť. Napni. Super. Ocko si teraz asi kichne. Počkaj. Dobre. Nejde. Ďakujem pekne. Ideme ďalej. Takže ideme. Ešte kliky. Na zem. Vyrovnať sa. Vyrovnaj. Dozadu nožky. A ideme. 1. 2. Neudieraj si hlavu. Budeš po mamke hlupý. 3. 4. Dobre, už vidím, že nevládzeš. Stávaj, dokým máš energiu. Nádych. Výdych. Napni sa. Máš tu silu. Dobre, beháme. Beháme, rýchlo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Stačí. Dobre, nádych. Rýchlo nadýchni sa, lebo zabudneš. Dobre, zober gitaru. A rýchlo zahraj. Zahraj niečo, rýchlo. OK, dobre, počkaj, spadneš, chod dozadu trošku, dobre, super, OK, výborné, zahraj. Ukáž metal. Čau, metal. A to je všetko, zakývaj. Čau. Tak toto je proste pekne motivačné video, toto je nadaný chlapec, ktorý nielenže cvičí, ale aj hraje a všetko okolo toho. Čau. Ahoj.